Hodně mám tu ochutnávku, byla jsem na jeden krutek natřádit, lebo je velmi prostě velmi vonka zima. Hej, pojď si tu sadnout, sadni si. Tak, výdok. A ho milujem. Prostě, že ho zbožňujem. A prostě, že já si dám hrnec a zjem to. Jisté. A no. Najprv dáme jemu a potom já ne. Čekajte, jemu tam, lebo on neví zjesť toho. Keď si mám vytečka si. Uhorka napeného. Ráčo? Tacha. Istecha. More kada prizar se tvorom môj. No dora. Hector, mušine. Neprvom. Dobre, on zjedol polovicu. Videli si, že koľko má. Prečítal. Také. On je to tak veľa. A proste, že on ani nechcem. A koľko tam už budú? Ja? To milión. To je to také to dobré. No tak a ešte tak, čo neviem. Neviem, čo budeme. Tak a teraz neviem, čo robiť, vymýšľať a ešte také podobné hráca. Niečo podobné. A proste, že keď som to pracoval veľmi, tak to bolo ani OK video, nebolo to ani ťažké, nebolo to ťažké, že nemal zlú reakciu. A teraz aj pupavé jedla, neviem, neviem, tak pupavé jedla, možno aj pupavu zjesť, keď chcete. A ešte to čo také a keď zase takéto videá napíšte mi v komentároch a dávajte lajky, keď sa vám to video páčilo, zdieľajte na Facebooku, na Fradino a dávajte 5 lajky a odber a komentáre veľa. A ešte raz, ak sa vám toto video najpáčilo a keď chcete zase také video, napíšte mi v komentároch a my si to my čítame komentáre, napíšte v komentároch a my si to zase burina i kvietok sa jedle, skoro všetky kvetky sú jedla, aj púpava je jedla. A proste, že púpavu nebudeme ochutnávať, lebo on proste, že púpavu neznáša ani voňať. Tak proste si vymyslíme dačo, my alebo vy a tu zjeme. Alebo neviem, chcete, lebo mám prísť šaty. Tak dúfam, že sa vám to video veľmi páčilo. A vlastne, alebo chcete dať ešte jedno video, alebo smiešné video. Tak ahojte! Ahoj!